Thank you. But as well. Can we pass there's many of them. Yeah, we'll get there. Thank you.
svojim mečom zadaj vám ďakujem. Dovidenia, bráti. Nebýt to veľmi, ale sklamené ťa. Kráľ, ktorého hľadáme, je len malé dieťa. Ale dieťa, veríš? Tak jo, poď sem. Bližšie. Vy sú tam hore? Tam hore je pán. Čítaj! Čo to robí v knihe? Tam hore? Tam hore, na balkoníku je pán král. A ty, Betlehem, v judejskej krajine nijako nie si najmenší medzi kompletnými mestami Judei. Lebo z teba vyjde môj voda, ktorý bude spravovať môj ľud. Počuli ste? Betlehem je vašim cieľom. Pohľadajte to dieťa a správu mi prineste. Sám sa pokloním tomu, čo má po mne prinesť. Herodes! Záleží podľa toho, kto sa pýta. Herodes, pravíte? Na správnej adrese ste. Tak sa to píše jasne. Čo si dom v starom meste, Herodesov palác, že sa je. Cože, okamžite obete tu hrať! Pomaly, chlapci, pomaly. A na vás príde raz. Pravý vojačí. Moje meno.
Kashmir Khan. Boy, we will have so sad in most people, yes, this is stress disaster. That's a pretty last Ale to je to, že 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 to je to, že